Európa 2. Ja sa ťa okamžite pýtam, aké je dnešné heslo dňa? Tak heslo dňa je maximum darčekov aj pred Vianocami. Erika, a maximum darčekov získaš možno aj ty, môžeš si ich kúpiť. Povedz nám, ako sa teším. No, aké sú tvoje reakcie? To je super, ďakujem. My vám veľmi pekne chceme teda z veľkého srdca za celú Európu 2 zagratulovať a chceme vám poprať, že naložte s tými peniažkami, ako uznáte za vhodné, hlavne si to užite a gratulujeme, tu máte od mňa oficiálne 5000 eur. Ďakujem veľmi pekne, ani neviete, akú radosť ste mi spravili. A počúvali ste koľkokrát do týždňa Európu 2? My ju počúvame stále. 24 hodín denne. A heslo dňa sledujete? No to mám stále. Už máte premyslené, že čo s tým? No áno. Hlavne si to užite vy. No aj my však, aj deti, aj ja hlavne. Áno, inak teda gratulujeme, musíme povedať, že aj synovia sú veľmi sympatickí a totálne boli v šoku, vytešili sa s nami, takže my vám to naozaj veľmi prajeme. Ďakujem. A ja vám dám ešte aj ďakujem. Kusku, to sme patrí. Ďakujem, tomu to nemôžem uveriť, ešte chalani hovorili, že nás nenajdu v hore, že tu sem do blata nemôžem. Áno, vy ste boli totálne posledný domček úplne nad dedinou a tam sme si už trošku tak hovorili, že tuto líšky dávajú dobrú noc. Aj dávajú, áno.